Paríž. Mesto elegancie, romantiky, ale aj rozmanitej histórie. V tomto videu sa pozrieme na 10 najzaujímavejších miest v Paríži a nejaké informácie k nim. Ešte chcem doplniť, že toto je moje prvé video a veľmi by mi pomohlo, keby ste mi dali like a odber. Takže ja by som nezdržoval a môžeme sa vrhnúť nie na jednotku, a to je Louvre. Louvre je najväčšie múzeum na svete. Pôvodne to bola pevnosť, neskôr kráľovský palác, až v 18. storočí sa stala verejným múzeum. Obsahuje 35 000 umeleckých diel, medzi ktoré patrí napríklad Mona Lisa, antická socha Venuše z Milé alebo egyptské mumifikované pozostatky. Louvre navštívi viac ako 7 miliónov turistov ročne. Lístky si odporúčam zakúpiť predtým, aby si nečakali v dlhej rade, a odporúčam hlavne pre ľudí, ktorých zaujíma história, ale užije si to každý. Takže ja by som išiel na dvojku a to je Notre Dame. Výstavba Notre Dame sa začala v roku 1163 a trvala takmer 200 rokov. Notre Dame je majstrovské dielo gotickej architektúry. Napoleon Bonaparte korunoval sám seba za cisára v roku 1804 práve v tejto katedrále. Počas francúzskej revolúcie bola značne poškodená a bolo poškodených veľa sôch. V 19. storočí prebehla veľká rekonštrukcia. Viedla ju Viollet Leduca. 15. apríla 2019 sa stal ničivý požiar. Zničil strechu a hlavnú väžu. Znovu otvorená bola až 7. decembra 2024. Zase odporúčam, sú tam obrovské rady, zakúpiť si lístok predtým alebo ísť na omšu a je to veľmi úžasný zážitok. Takže ja by som išiel na trojku a to je Invalidovňa. Invalidovňu dal v roku 1670 postaviť Ľudovít XIV ako domov pre zranených a starších vojakov. Má vlastnú nemocnicu, kaplnku, ale aj dielne, kde veteráni pracovali. Jej dominantou je zlatá kupola, ktorú krásne vidno z Eiffelovky, ale aj z iných rozhľadní. Pod kupolou sa nachádza hrob Napoleona. Ostatky sa preniesli v roku 1840. Tam je taká zaujímavosť, že tá hrobka, keď sme tam boli, tam je taká ako keby symbolika, že jak je kaplnka, tak v strede kaplnky je diera. A tam je práve ten hrob a to je taká symbolika, jak sa Napoleon vždy pozeral na ľudí, na obyčajných ľudí z vrchu, tak teraz ako keby my máme pozerať na ňo z vrchu. Počas francúzskej revolúcie bola vyrabovaná a jej zbrane použili revolucionári pri útoku na Bastilu. Počas svetových vojen slúžila ako nemocnica. Dnes je to verejné múzeum a každý rok ju navštíví tisíce turistov. Veľmi odporúčam tam najviac navštíviť hlavne ten hrob, lebo je to zážitok vidieť hrob Napoleona. Odporúčam ľuďom hlavne, ktorí sa zaujímajú o vojenskú históriu, lebo teraz je Invalidovňa vojenské múzeum a je to od nejakých starých ešte stredovekých alebo ešte právekých zbraní a vojen a všetkého takéto až po prvú a druhú svetovú, takže veľmi odporúčam. Takže ja by som nezdržoval a môžeme ísť na štvorku a to je Múzeum Orsay. Orsay je jedno z najvýznamnejších múzeí v Paríži. Pôvodne to bola železničná stanica. Až neskôr v roku 1986 sa stala verejným múzeum. Je to jedna z najväčších impresionistických zbierok na svete. Bola postavená v roku 1900. Nachádzajú sa tu diela od Moneta, Reynora, Van Gogha alebo Degasa. Jej dominantný prvok sú presklené hodiny. Je to jedno z najnavštevovanejších múzeí v Paríži. Zase ako vždycky, odporúčam si lístky zakúpiť predtým. Je to krásne. Mne tam vtedy sekol chrbát, takže som asi nemal práve z toho najlepší zážitok, ale veľmi odporúčam hlavne toho Van Gogha a týchto slávnych umelcov. Takže asi by som išiel na pečku a to je známa Eiffelová väža. Eiffelová väža je jedno z najznámejších symbolov Paríža. Pôvodne to mala byť iba dočasná stavba na svetovú výstavu v roku 1889. Ale ako poznáme, nakoniec sa stala najväčšou ikonou Paríža. Navrhol ju inžinier Gustave Eiffel. Výstavba trvala 2 roky. Jej výška je neuveriteľných 330 metrov. V čase dokončenia to bola najvyššia stavba sveta. Na konštrukciu bolo použitých viac ako 18 000 železných dielov. Na ju nenávideli hlavne umelci a označovali ju ako monštrum z kovu. Každý rok navštívia milióny turistov. Mám z toho najlepšiu spomienku, čo sa týka z Paríža. V
Veľmi tam odporúčam ísť, keď idete do Paríža, musíte ísť proste na Eiffelovku, je to najkrajší výhľad. Vidíte tam tie všetky budovy, ktoré ste už pochodili, vidíte tam oblúk, vidíte tam všetko, je to proste pekné, sú tam pekné obchodíky a je to brutálny zážitok sa vie s tým výťahom niekoľko, tých 330 metrov do hore a jak vidíte zrazu, jak sa to tam celé rozprestiera, ten Paríž. Odporúčam veľmi, je to brutálne o to záujem, je to brutálne preplnené. Takže ja by som išiel na 6 a to je Versailles. Pôvodne to bolo skromné lovecké sídlo. Až v roku 1661 dal Ľudovít XIV prestávať Versailles na kráľovský palác. Mal ukázať bohatstvo a moc Francúzska. Versailles je postavený v barokovej architektúre. Vo Versailles je veľmi slávna zrkadlová sieň. V roku 1789 francúzska revolúcia donútila Ľudovíta XIV opustiť Versailles. Versailles je jedno z najnavštevovanejších historických miest na svete. Každý rok ju navštívia milióny ľudí. Je to super palác, veľmi odporúčam ísť zase, zakúpiť lístky predtým. Takže ja by som asi nezdržoval a môžeme ísť na 7 a to je Víťazný oblúk. Víťazný oblúk je jeden z najznámejších historických pamiatok Francúzska. Nachádza sa na námestí Place Charles de Gaulle. Ak je to nejaký človek, ktorý vie rozprávať po francúzsky, prepáčte mi za to, že neviem vyslovať francúzske názvy. Dal ho postaviť Napoleon Bonaparte v roku 1806 po víťazstve pri Slávkove. Stavba sa pretiehla a bola dokončená až v roku 1836, dlho po Napoleónovom páde. Má výšku neuveriteľných 50 metrov a je zdobená krásnymi reliefmi. Najznámejší z nich je odchod dobrovoľníkov. Pod oblúkom sa nachádza hrob neznámeho vojaka. Víťazný oblúk má úžasný začiatok alebo úžasný koniec známej ulici Champs-Élysées, kde sú asi najdrahšie obchody, aké som kedy v živote videl. Až sa to tiahne niekde úplne ďaleko a tam už nie sú obchody, tam sú už potom nejaké pekné stromy a tak ďalej a tak ďalej. Je to asi najdlhšia ulica, ktorú som asi kedy videl. Ešte by som chcel spomenúť, že ten oblúk má výhliadku a my sme na nej neboli a neviem, aké to tam je, ale podľa mňa to môže byť krásny výhľad. Takže asi by som išiel na 8 a to je Opéra Garnier. Opéra Garnier je jedno z najvýznamnejších budov Paríža. V roku 1860 cisár Napoleon III vypísal súťaž na návrh novej opernej budovy. Víťazom sa stal mladý architekt Charles Garnier. Stavba sa začala v roku 1861 a trvala takmer 14 rokov. Slávnostne otvorená bola v roku 1875. Je postavená v štýle eklektického historizmu. Zdobia ju zlatené detaily, sochy a fresky. Veľmi odporúčam, zase ako vždycky, zakúpiť lístky predtým. A je úžasné, koľko umenia sa zmestí do obyčajnej opery. Takže asi by som toto nejak nepreťahoval a išiel by som na 9 a to je Bazilika Sacré-Cœur. Táto bazilika je jednou z najvýraznejšou dominantou Paríža. Nachádza sa na vrchole kopca Montmartre, najvyššieho bodu v meste. Ponúka úchvatný výhľad na celé mesto. Je postavená ako symbol národného zmierenia po francúzsko-pruskej vojne. Stavba sa začala v roku 1875. Trvala takmer 40 rokov, no kvôli prvej svetovej bola otvorená až v roku 1919. Je postavená v románsko-byzantskom štýle. Každý rok ju navštívia milióny turistov. Keď nemáte veľmi radi schody, tak veľmi neodporúčam tam len tak ísť pešo, lebo je tam obrovské schodisko, ale nie je to niečo, čo by ste vôbec nezvládli. Samotná bazilika je veľmi pekná, úžasný výhľad, je zaujímavé, v akom štýle je postavená. Takže asi by som išiel na posledné číslo a to je práve Sainte-Chapelle. Sainte-Chapelle je jednou z najkrajších kaplniek na svete. Je známa svojimi nádhernými vitrážami. Dali ju postaviť v 13. storočí francúzsky kráľ Ľudovít XIII. Sainte-Chapelle obsahuje relikviu Kristovu korunu. Začala sa stávať v roku 1242 a bola neuveriteľne rýchlo postavená, a to za 6 rokov. Na 15-metrových vitrážach je zobrazených viac ako 100 000 biblických scén. Prežila stáročia nepokojov. Počas francúzskej revolúcie bola značne poškodená. Až v 19. storočí prešla dôkladnou rekonštrukciou. Sainte-Chapelle je jednou z najnavštevovanejších pamiatok Paríža a každý rok ju navštívia milióny turistov.
A ako som už raz povedal, je neuveriteľné, koľko umenia sa zmestí do jednej kaplnky. Možno pre niekoho to bude gičové, lebo vy tam prídete a zatiaľ tam nie je tá kaplnka, lebo to malo slúžiť ako kráľovská kaplnka, takže to nemalo byť sprístupnené. Až keď potom vidíte po takých malých schodíkoch vás ohromí tá kaplnka, je to neuveriteľné, zase odporúčam. Najviac sú zaujímavé tie vitráže, ale samotnú celú kaplnku si odporúčam pozrieť. Tým sa dostávame na koniec. Ak sa vám video páčilo, veľmi mi pomôže, keby ste dali like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa.